Dobrý deň, dneska ideme hrať ďalší level, takže sa môžete tešiť na ďalšie levely. Pôjdeme si poraziť ďalší level. Máme zatiaľ aj dosť energie, to je dobré. No, už asi nič nemôžem takto, 2000. Dobre, už teraz vážne nič nemôžem vylepšiť. No a ideme na Singapur, tam už bude aj prasák, sa nemýlim z minulého hrania betu, ako to bolo dávno už, ale už dávno, tak dúfam, že tu bude to prasa, není silné, to bude vlastne diviak červený. No, máme tu normálnu ketu, počka, ako som vám ani, toto je Rocker Cat, Thief Cat, Swimmer Cat, takže plávajúca mačka. Plávajúca mačka, už mám na tohto, ten je celkom dobrý pre začiatočníkov. Podľa mňa, lebo tento je veľmi už drahý, robí tam čosi s tými nožmi. No hej, pokúša sa niekoho za tými nožmi. A takto pekne útočia, má aj rýchly útok, to je to najlepšie. Zatiaľ sa mu darí pekne, to sa mi páči. Hej, ako vinou som sa aj toto vylepšil, bo už to ďalej dočiahne, sa mi to aj zdá. Teraz tu dáme vlastne, budem sa tohto, ten čo pláva snažiť. Ten je dobrý, ten mi nerobí nejaké problémy. Tak, pokúsim sa, teraz vám to trochu stopnem. Ďalší level máme už vyhratý, 7800 Catspudov, nová mačička, no ja som ho získal. A špeciálna, to musí za Catspudy, ja toho isto nekúpiť zatiaľ. Catspudy, možno by som niekoho ako vylepšil aj. Dám teraz na level 4 sa v nem pokúšať dávať. 4 tak, a za 1000 tu nič nie, ale tu bude niečo za 1000. Pod 1000, joj. 3000, a hento viem, že sú už 8000. A ideme ešte na Maldives. No, nie je až také Počkaj, hej, tu už je hrošik. Áno, presne. Má tu nejakú pláž, kde